kvapka, moon drink, fizzy drink, Tari drink a ďalší moon drink, ktorý všetko zboril. Ja Adak. Sme tu my dvaja a dneska si ideme z týchto youtuberských drinkov porovnať, ktorý je najlepší. Nemáme tu samozrejme všetky príchute všetkých tých drinkov, ale ideme porovnať, ktorý je najlepší a potom porovnáme, či sú lepšie influencerské produkty alebo normálne produkty, ako je cola, Fanta a tak. Takto. Rovno dopredu hovoríme, dúfame, snažíme sa to porovnať čo akože najobjektívnejšie, ktorý je reálne najlepší, ktorý drink reálne bude najlepší. My obidvaja osobne sme proste boli zastancovia moon drinkov a kvapky. To sú dva drinky, na ktoré sme sa tešili a možno, že sa nám trošku skreslia chute, pretože sme proste to hlavne chceli. No iba chcem povedať, že nakoniec sme to vlastne hodnotili dosť objektívne a povedali sme náš úprimný názor. A sme kúpili, pretože sme to videli v automate a tak sme si proste povedali, že robíme toto. OK, takže. Čím by sme začali ako prvý? Ja som za, aby sme ako prvé išli tuto od kraja moon drinkom. OK, moon drink, takže... Moon drink. OK, dobre, takže ja otvorím jablko. Dak zoberie. My sme ho ešte nikdy predtým neskúšali. Hej, ani raz sme predtým nejedli ani moon drink, ani Tari drink, ani fizz drink. Tak to vyzerá. Najprv ochutnáme jablko. Dobre. Káš? To chutí ako nealko pivo, ale vôbec to nie je zlé, úprimne. Je to také perlivé, aj tam cíti to aloe vera, aj to jablko dosť, je to také zmiešané. Za mňa dosť v pohode, nejpi to celé. Jablko by sme dali koľko? Akože chill. Dobre. Jablko by sme dali koľko? Ja by som ohodnotil... 7 z 10. Solidných, hej, 7 z 10, solidných 7 z 10. Dosť v pohode. Jablko, máme vybavené. A teraz ide ten Moonov najobľúbenejší, takže... Aloe vera, originál. Nemáme tu citrón, bohužiaľ. Podľa Daka. Je to horšie než to druhé. Úprimne. Mne to práve, že chutí o dosť viac. Mne to chutí, že oveľa možno, viac. že tak, je to možno taký, ja tomu dávam, že 7,5, lebo akože o trolilinku to bolo lepšie, ale mne to až tak moc nechutí. Mne osobne 9 z 10. Toto mi fakt extrémne chutí. Tak sa dohodneme na tých 8 z 10. Dobre, kompromis 8 z 10 dáme. Dobre, 8 z 10. Takže zatiaľ najlepšie je toto. OK. Výborné. Čo ideme ďalej? Poďme od kraja. Kvapka, to máme každý vlastný. OK, kvapôčka. Kúpili sme to v Kauflande na Slovensku, pretože je to... Teraz to oznámili, že to je v Kauflande, takže sme prišli do Kauflandu. Tak toto vyzerá. Hej. Je to príchuť mango a limetka. Dobre, takže skúšame. Dušan, dobrá práca. Mňam! Perlivá tá voda. A je tam skôr tá limetka. To mango vôbec necítiť. Ale mňam. Je to taká, vezmite si ako keby takú limonádu, alebo takú proste limetková limonáda. Ale také, že proste voda, vycítíte limetku a je to proste perlivé. To je celé a také dosť akože fresh, je to také fresh. Kebyže leto to ocením viac. Teraz, keď už akože začína byť tak zima, tak to až tak neocením. Za mňa, podľa mňa je to mega dobré, akože... Je to mega dobré. Je také fresh nápoj, to je hlavne letný, akože nie je to, teraz na zimu by som úplne akože nie, ale ako... Ty kokos. Uj, porádny, počkaj. Pardon, neberte si príklad z nás a... Solidných 8 by sme sa dohodli? 7, 8? Kľudne, hej. Takých 9. 8,5. Ale kebyže to pijeme v lete, tak 9 z 10. Ale keďže teraz začína byť zima, tak by som dal nejakých 7 až 8. 8 dáme. 8,5.
Dobre, dáme 8,5, ja som... Dobre, 8,5, za mňa kvapka je mega. Čiže to chodí ako nealko pivo? Čo máte s tými pivami? Ale nie. Ale akože fakt v pohode. Dosť v pohode. A teraz za mňa ide ten najväčší hnus. Fizzy drink. Uvidíme, Český Prime. Uvidíme, či to je... Akože nie, ty si to ochutnával? Nie, ale všetci povedali, že to je Český Prime. No a tak uvidíme. Zatiaľ najlepšie bolo čo podľa teba? Podľa mňa tá kvapka mi docela chutila. Proste je to iné, ja neviem akože to porovnať. Ale aj docela aj toto bolo dobré. Mne mega, Tento bol akože docela dobrý. Momentálne teraz mám najviac chuť na tento zelený. Ten mi chutí úplne najviac, akože úprimne fakt, že najlepší. A kvapka samozrejme je taký fresh letný nápoj. Akože fakt, kebyže je leto, tak si to kupujem, že proste mega veľa. Fizzy drink, tak to vyzerá. Najväčší. Od tvorca menom Fizzy, ktorý už akože prekonal hranicu 2 miliónov odberateľov, za čo gratulujeme, akože slušný úspech. On dal proste mega veľa, ale že fakt, že mega veľa odberateľov za krátku dobu. Vojem to tak extrémne sladko. Extrémne sladko to vonia. No, však to je Prime, bože. Napíš sa. No, ako... Úprimne, počkať. Káš? To čo je? To má na obale tung sahura, ale ako mačku. Vidíte? To čo je za sračku? Ale dobre. Je to pelivkasté a je to sladké. Ale že fakt, že presladené. Keby to boli... Kamo, čiefo, nezdržuj to. Proste povedz realitu. Bolo to hnusné jak hovno. Sú kríky čisté. Je to nejaká príchuť Ultra Boris, alebo neviem. Pozrieme ešte. Dory. Kamo, ako toto není... Úprimne. Je to limonáda s príchuťou Ultra Bolis. 3 z 10. Som nejakých 4 až 5 z 10. Dohodneme sa na 4 z 10. 3,5. 3,5 z 10. 3,5 z 10. Akože neviem vyloženie niečo extra proti Fizzymu. Sorry Fizzy, ale toto proste... nie. Ale akože nie sme cieľovka. Akože reálne toto je určené pre menšie deti, ktoré majú proste strašne radi sladké a presladené drinky, takže nie sme úplne cieľovka. A máme tu posledný drink. Party drink. Citrón. Party drink, ktorý akože... Ten obrázok vpredu je fakt, že crazy, dúfam, že to Ktorý bude možno tiež takisto ako uvidíme, toto akože umelé sladidlo. Lebo akože tiež to... Počkať, zvuk. To môžeme vystreklo, to čo je? To pri tom mikrofóne vystreklo. A dobre, mikrofón žije, ja som Až extrémne ovoniame. rád. Počkaj. Oh my god. To úplne celý stôl je od toho. Tiež to voní úplne tak strašne. Ten taký sladší. Ukáž? To je taká mega sladký citrón a nie je to perlivé. Také, akože úprimne mi to chutí viac ako ten fizzy drink, pretože je taký... Akože tomuto by už som dal možno takých 6. 5, ja by 4 alebo 5. 5,5. 5,5, akože dobre, všetko yes. to není, ale... Takže není to najlepšie, ale ani najhoršie. Ako, nie nič proti Tarimu. Nie je to nič, čo by som si akože kupoval. Vysvetlíme si. Na začiatku videa sme hovorili, že budeme objektívni. A ja som úprimne podľa mňa dosť objektívny, ale reálne to tak vychádza, že proste toto je niečo, čo si budem kupovať vo voľnom čase. Toto tu, úplne v pohode. Kvapka takisto. Toto tu až tak, toto nie, toto si nebudem kupovať vo voľnom čase, ale vôbec to nie je akože niečo zlé. A tieto dve už určite vôbec. Ja si zás budem kupovať väčšinou toto, lebo toto mi akože docela dosť chutí. Keď bude, no, toto. Ale akože toto mi mega chutilo. Toto je mega. Bohužiaľ nemáme iné príchute, možno, že iné príchute Tari a Fizzy drinku by bolo lepšie.
napíšte do komentárov, na budúce môžeme posledniť zohnať aj tie. Moondrinku sme sa snažili zohnať aj iné, aj ten posledný citronový, ale je to iba toto, takže... Tak, máme toto a ešte... A ešte je tu jedno a tajný drink. Toto je produkt, ktorý nie je influencerský, je to PDR Pepper. Asi všetci, no nie, že neviem, či všetci, ja som to napríklad až tak nepoznal, ale proste chceli sme porovnať influencerské produkty a toto. Zhrním to. S Dakom sme debatovali ešte o iných produktoch, ako napríklad Coca-Cola, Cola, Pepsi a neviem čo všetko. Tuto vidíte náš zoznam, na akom hodnotení sme sa dohodli a ideme ochutnať PDR Pepper. OK, takže ja by som to ešte rovno ochutnať ako... Ani Mirindu. Ty kokos. Také ukáž. Ty ovoňaj. Ty vole, to čo je? Dig more, však to je jak nejaká žuvačka. To ide von? To ide von? To ide von odtiaľ, počkaj. To fuj, to smrdí jak hovno. Ale som spadol. Nemám nič proti nikomu, ale fuj, toto mi fakt, že nechutilo. Fuj. Tak to je horšie než... Oficiálne toto, kebyže porovnáme tieto dve, tak toto je 10 z 10 a toto je, že 0 z 10. 0 z 10, toto si fajn nekupujete, toto hovadinu. Toto je, že minus 3 z 10, kámo. Tak minus 3 z 10. Čo si, fuj. To je úplný bullshit. Uj. OK. PDR Pepper, fakt, že nie, kamo. Ako to sú naše chutiny, možno, že niekomu to chutí. OK. Nechceme niekoho odrádzať. Nedoporúčame. Hlavne pre tých, čo majú cukrovku. A toto ide preč. To ide fakt, že preč. To bolo fakt ako... Fuj. Ja si zapijem z tohto. A ja to zapijem zase s týmto, pretože toto mi chutí. Nice, a ten aloe vera fakt taký dobrý. Že nie je taký výrazný, ale taký dobrý. Ale to jablko má akože niečo do seba. Gáš, ochotám? Toto mi chutí mega. Toto je výraznejšie toto, lenže to perlivé. Ne, proste je to iné. Toto mi chutí viac, ale toto tiež vôbec nie je zlé. Toto je ako keby také mid a toto je také ľahký podpriemer. Toto je bomba. To bol môj. Sorry, môžeš sa byť môjho. Akože, keďže u nás v Kauflande je to limitované, tá kvapka, tak sme kúpili 8 kvapiek. Takže my máme akože zásoby, po prípade ešte pôjdeme dokúpiť, pretože neviem, jak dlho to tam bude. A tak, ľudia, toto bolo asi pre toto video všetko, my sa vidíme pri ďalšom videu a vy určite daj like a odber a hlavne aj na môj kanál SVK Duck, budete ho mať v popise. Hej, bude v popise, like, odber, koment, poznáme sa. Zatiaľ čus. Čus! Muhahaha.